Jasné, veď založíme si merch. Merch? Merch, náš vlastný tovar. A už aj mám nápad, ktorý by sa vám možno mohol páčiť. Kalendár? Myslím hasičský kalendár. Taký, v ktorom budete odfotení vy. No počkaj, to akože ja budem január, Emil bude február. Ja budem január. Ale veď buď čo chceš a takto postupne akože 12 mesiačikov? Presne tak. 12 mesiačikovia v hasičských uniformách. Počkaj, ty to myslíš vážne? Máš nejaký lepší nápad? Pretože tento je najlepší. Je to zrealizovateľné, je to sranda a zarobí to. Čo to je výborné, ja už aj viem, ako by sme sa mohli odfotiť. Normálne, predstav si, hasičská Tatrovka, ja som v strede takto s hadicou, vy hasiči okolo mňa, takto ruky hore všetci, akože sme práve porazili požiar. Počkaj, mám lepší nápad, založíme požiar a odfotíme sa, ako ho hasíme. Ak dovolíte, rada by som k tomu niečo povedala. Mám za sebou pár prednášok z marketingu. No tak ukáž, čo ťa naučili v tej Bratislave. Vieš, čo to stálo peňazí? Na každej jednej prednáške nám spomínali len jedno. Každá reklama musí mať čo? No, čo musí mať? Viem, hlavu a petu. Áno aj, ale čo ešte? Ha? Čo? Sex! Rajc! Šmrnc! Sex appeal!